Práve počúvaš Dynamu. Takže ahojte. Dnes ma zase napadla ďalšia téma. Neviem, či takto mám začínať každý podcast, že dnes ma napadla, dnes je nová téma. Ale to nie je teraz podstatné. Takže názov tohto podcastu je Jedlo je energia a je radosť. Vieme všetci, že jedlo potrebujeme na to, aby sme prežili, i keď veľa ľudí sa vlastne, vždy sa ich opýtam, že ješ preto, aby si žil, alebo žiješ preto, aby si jedol. Toto je veľmi dôležitá otázka, ktorú si treba položiť, pokiaľ máme problémy s tým jedlom, že sa nám nedarí či už chudnúť, alebo naberať, alebo len byť zdravý. To je podľa mňa teraz také alfa omega, hlavne moje. Byť zdravý a mať kopu energie. Z jedenia sa však často stáva rituál. Čiže nespájame si ho len s tým, že treba prežiť. Jedlo nám chutí a čím viac to jedlo chutí, tým ľahšie potom máme túžby dať si proste dupľu alebo proste stále častejšie niečo jesť a snackovať pomedzi to. Neviem, či viete, ale jedlo mení aj náladu. Keď práve jeme, nemôžeme byť zároveň príliš naštvaní. Je veľmi dôležité, lebo často sa stáva, že potom tie živiny sa horšie strávia. To je podľa mňa aj podobné, keď človek je v strese a v zhone. To je veľmi dôležité, aby ste to nerobili. Veľa ľudí používa v podstate jedlo aj na upokojenie alebo aj na zahnanie zlej nálady. To som sa často stretol s tým, že ľudia, keď sú v depresiách, tak sú dva tábory alebo dve skupiny ľudí, kedy jedni jedia veľa alebo povedzme tie vysokokalorické jedla a zase jedni nejedia vôbec. Obidva prípady sú veľmi zlé. Veľa ľudí zase je aj na to, aby zahnali nudu. To je asi ako fajčiari. Fajčia, aby zahnali nudu. Jedlo máme dnes, dá sa povedať, vždy po ruke. Strašné množstvo potravín sa vyhadzuje a proste je to strašne akože táto spoločnosť konzumná. Tá vlastnosť je nepríjemná, lebo keď vidíte čokoládu, samozrejme nedostanete chuť. Aj keď nie ste hladní, to máte aj ako v reklamách, proste ukážu nejaké jedlo, čo vás napadne. Tak chuť, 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 chuť. Je to boj medzi túžbou a rozumom. Jedlo sa stáva rituálom. Mnoho spoločenských akcií sa koná pri stoloch. Jedenie potom aj slušnosť, aj radosť. Hlad alebo potreba jedenia sa do úvahy už potom neberie. Časť obezných je obezných vlastne preto, že jedia podľa mňa priveľa. Ja to vždy vravím aj klientom, že to, že vravíš, že ješ málo, to neznamená, že by si jedol menej, ako vydáš energie. Preto máš ten problém, že si tučný alebo že sa ti nedarí. Takí ľudia vidia len jedlo a už dostanú chuť a musia hneď jesť, aj keď nepotrebujú reálne. Častokrát sa stačí len napiť alebo sa zamestnať nejakou činnosťou. Ale tak v tom, ako vieme, nás účinne podporuje reklama. Ako som vravil, že pozeráte televízor, vidíte tie krásne zábery, ako z čokoládovej tyčinky vylievajú mlieko, ako šťastní ľudia jedia čipsy, hranolky jedna za druhou padajú priamo do taniera, keď nie do úst. Kto nedostáva chuť vtedy? Prečo sa vlastne u obezných ľudí často objavuje taká tá neodolateľná túžba jesť? Môže to byť nezdržanlivosť v povahe. Častým dôvodom je niečo, čo sa dá nazvať aj ako rozmaznanosť. Chutí mi to, chcem to a budem to mať hneď. S takým postojom si niektorí ľudia vynútia, čo chcú, a takto od malička. Buď vedú svoje deti, alebo títo ľudia boli vedení svojimi rodičmi.
Zvykajú si na to, že to, čo chcú, sa ihneď splní. Nevedia si predstaviť, že by to bolo vôbec inak. Môže ísť v podstate o niečo ako závislosť od splnenia týchto túžob. Avšak také pozitívum je, že táto nezdržanlivosť sa dá trénovaním zmierniť. Ďalším problémom, prečo sa to obezita objavuje, je, že nevhodné časy jedla. To je taký jeden z najčastejších dôvodov obezity, je, že vynecháva sa jedlo. Častokrát títo ľudia neraňajkujú, povedzme, hej. Cez deň taký človek takmer nič nezie. To už ako som spomínal, že nič som celý deň nejedla a priberám. Nestíham, dokonca mám aj taký dobrý pocit, že ja dobre jem. Ale večer je taký hlad už neznesiteľný. No a zjem všetko, čo sa dá. Ale zase je tu taký prípad, že telo si požiada to, čo, z čoho má veľa. Hneď rýchlu energiu, napríklad čokoládu alebo masné slané. Ďalším dôvodom môže byť nevhodné jedlo. Keď si dáte sladkosti, po hodine sa objaví hypoglykemia a s ňou príde krutý hlad, čiže zmena cukru v krvi. A tento hlad býva hlavne zameraný prednostne na niečo sladké. Zase, hej, je to ľahké prestať sa ovládať v tomto prípade. Ďalej môže byť to oslabenie vôle, čiže v stave vyčerpania alebo pohádke, alebo ako som spomínal, pri smutku, alebo ste zle spali, tak nájdete tú útechu zase v jedle. Niekto sa upokojuje, iný si lieči depresiu. Ak si dáte dva piva, máte v sebe viac energie, než keby ste si dali riadne jedlo. Tekutý chlieb vás nezasytí, priatelia. Alkohol oslabí vašu vôľu a ľahko si dáte celé vrecko arašidov, lupienky a za večer nemáte problém naladovať do seba celodennú dávku energie bez problémov. Čiže takým najjednoduchším receptom na chudnutie by je, že budete dodržiavať režim, ktorý bude mať zmysel určitý. Povedzme, budete 5 krát jesť. Komu treba aj 6 krát. Malé, teda menšie porcie, začnete zeleninu a budete mať taký ten trvalý pocit dobrého najedenia. Na sladkosti si ani nespomeniete. Ak vám ich spomenie kamoška, reklama, mama, ľahko odoláte. Ďalším takým receptom je relaxovať, dostatočne spať. Odpočinutý človek má pevnejšiu vôľu, pretože nie je vyčerpaný. Čiže dostatok spánku. Ten, kto pravidelne športuje, tak vie, že s pravidelným pohybom sa zlepší kondícia, nálada, endorfíny. A v dobrej nálade ľahšie riešite konflikty, ľahšie odolávate lákavému, nezdravému jedlu. Tieto opatrenia vám v podstate pomôžu účinne znížiť návalovú túžbu po maškrtách. Ale túžba nezmizne. Ak máte radi salámu alebo veterník, nič sa nezmení. Opatrenia však zmiernia túto naliehavosť, ako ste tužili po tej maškrtke. Najhoršie sú na tom ľudia, ktorí sa nevedia ovládať. Majú v sebe akúsi nezdržanlivosť, ktorú som spomínal, rozmaznanosť. Majú doslova problém. Môže ísť, ako som vrával, aj o tú formu závislosti. Majú to v povahe. Niekedy prepadnú alkoholu, drogám, hazardným hram. Inokedy môžu byť závislí od partnera, alebo aj od jedenia. Vyberme sa tak už do kuchyne. A keď si tak povieme, že vyvážená, plnohodnotná strava, čo to vlastne je? V dnešnej dobe už ťažko môže niekto povedať, že čo to je, lebo sa bijú rôzne názory. Lebo už pojem plnohodnotná je
ťažko opísať, že čo to je. Je to rovnaký slovný nezmysel ako fráza úplne dokonalá. Je plnohodnotná tá strava úplne dokonalá. Ak je niečo dokonalé, tak netreba použiť slovo úplne. Nikoho by nenapadlo povedať, že komédia bola plnosmiešná, ani pohár plnoprázdny. Na druhej strane tučné ženy si budú asi radi počuť, že ak ich niekto označí za plnoštihlé. Nie, ale vráťme sa k tej strave. Problém je v tom, že vyvážených musí byť nečakane veľa zložiek. Nič jednoduché to nebude. Hlavne na začiatku, keď začínate. Je to naozaj ťažké a toto odrádza ľudí. Zvyčajne trvá niekoľko hodín, kým sa v podstate, kým si človek všetky pojmy nejak vstrebá, aby mohlo s nimi pracovať a potom prídu tie, ja neviem, bielkoviny, sacharidy, tuky, no má, má v tom ten človek akože riadny zmetok. Skúsim to teda tak nejak zjednodušiť. Čo v tej strave treba vyvážiť? Živiny. Aby bol vhodný pomer, ako som spomínal, bielkovin, sacharidov, tuku, minerálov a vitaminov. Taktiež, aby veľkosť každej porcie bola primeraná. Ani veľká, ani malá. Ďalej dôležité aj čas jedla, aby jedlo prichádzalo pravidelne, telo bude spokojné. Ak to rozdelíte, tak rýchlo viete povedať áno, jesť 5 krát denne, spôsobí pravidelný prísun, primeranej dávky energie, ktorá sa v priebehu dňa minie na život a na prevádzku tela. Neukladá sa ako tuk. Veľkosť porcií stačí pomerne malá, ak je človek často. Pestré živiny dosiahnete kombinovaným tým, že skombinujete rôzne jedla. No a stravu môžeme označiť hodnotnú vtedy, keď má priaznivý vplyv na vaše zdravie, ako som vravel. Mať z jedla energiu, cítiť sa dobre, zdravo. Za menej hodnotnú stravu zvyčajne môžeme považovať tie potraviny, ktoré naše zdravie príliš nepodporuje. Ako fast food, sladkosti, slanosti, masné jedlá. Je chronicky známe, že jedlá ako rezne, klobásy, kremeše, kolače sú nevhodné. Prečo teda človek v 21. storočí stále toto všetko kupuje? To je básnická otázka. Ja viem prečo, lebo je to chutné, aj mne to chutí. Medzi vhodnou a nevhodnou stravou teda často stojí len chuť. Nepríjemné ale je to, že ak si zvyknete na tieto výrazné chute, čo ste boli od malička, od babky, od mami učení, čiže silné solenie, tak vám tá v úvodzovkách zdravá, vyvážená strava chutiť nebude. Čo teda s tým? Treba nájsť len disciplínu, ja to vždy vravím. Keď vydržíš mesiac až dva na dobrej strave, chute sa postupne prispôsobia. Mám to na sebe oskúšané, keď som v 16-17 rokoch absolvoval svoju prvú dvojmesačnú krutú dietu, lebo ja som nesolil a jedol 3 potraviny celé 2 mesiace. Potom začnú chutiť aj tie obyčajné chute, aké má zelenina, úplne čistá, neposolená paradajka, poviem. Uhorka. No a keby nie, tak potom si odpovedzte, že jete preto, aby ste žili. Alebo žijete preto, aby ste jedli. Podľa mňa nemáme jedlo vnímať úplne ako takú životnú radosť. Hlavnú. Lebo radosť to môže ľuďom spôsobovať, to je podľa mňa správne, ale tá zdravá strava. Taktiež by sme nemali mu veľa pozornosti venovať. Ako som spomínal, rôzne tie reklamy a proste, že celý deň v hlave veľa bab fitnessy, ktoré sú v diete, tak stále non-stop v hlave je len jedlo. Ako ja viem prečo, lebo tieto baby sa trápia aj, majú málo energie, telo si to pýta. Ideálne je, ak sa dokážete zmieriť s tým, že proste niektoré jedlá budú nevhodné pre vás, zase ich vzdať. Čiže 5 jedál denne, 5-6, nie veľké.
nevenovať v myšlienkach toľko priestoru tomu jedlu. Pri jedení sa snažte len jesť. Nestojte, nebavte sa na mobile, nehrajte. Nejedzte pri počítači, nečítajte letáky, noviny. Najeste sa s rodinou, s priateľmi, než sami a uvidíte, že budete jesť menšie porcie. Budete spokojnejší. Obezní často jedia v tých takých ako keby depresiách, sami, rýchlo, hltavo sa doslova zatvárajú do izby alebo ja neviem kde. Popýtajte, ja neviem, priateľa, priateľku, a aby vás upozorňovali, keď proste sa prejedáte doslova, alebo ja neviem, keď jete nezdravé jedla. Vždy sa ten pocit nasytenia dostaví až po niekoľkých minútach. To je jasné. Odporúčam proste ešte ľuďom, aby sa pred jedlom vždy napili. Nepili počas jedla ani po jedle, lebo to riedi žalúdočné šťavy a zhoršuje sa trávenie. Môžete potom mať problémy s plnosťou, nafukovaním a iné tráviace ťažkosti. Čiže ešte raz, takto na záver. Jedlo jete preto, aby ste žili. Nežijete preto, aby ste jedli. Ďakujem vám za pozornosť. Ahojte.